Keď ráno zaspíš, budík ťa odjebal. Keď si niečo pokazil, tak si to dojebal. Keď si minul výplatu, tak si ju prejebal. Keď ti niekto ukradol bicykel, tak ti ho ujebal. Keď si dostal po hube, tak ti niekto prijebal. Keď si rozbil televízor, tak si ju rozjebal. Keď ťa niekto oklamal, tak ťa ojebal. A keď sa na to všetko pozrieš, tak si povieš: jebať, jebať, všetko sa dá pomenovať. Jeden národ, jedno slovo a 1000 spôsobov používať. Jebať, jebať, na čo ďalšie slovníky mať? Keď Slovák otvorí ústa, vie tým všetko vysvetľovať. Keď si sa včera opil, tak si sa najebal. Keď si niekoho vyhodil, tak si ho vyjebal. Keď si niečo niekam hodil, tak si to zajebal. Keď si niekam narazil, tak si sa prijebal. Keď si sa niekam natlačil, tak si sa viebal. Keď si niekoho skritizoval, tak si ho pojebal. Keď si niečo úplne pokazil, tak si to dojebal. A keď si minul životnú šancu, tak si ju krásne prejebal. Ej! Jebať, jebať, všetko sa dá pomenovať. Jeden národ, jedno slovo a 1000 spôsobov používať. Hej! Keď je robota ľahká, odjebeš ju za chvíľu. Keď je robota ťažká, tak sa na ňu vyjebeš. Keď máš veľa problémov, všetko je dojebané. Keď máš veľa šťastia, povieš: to je ale najebané. Hej! Keď sa ti niečo podarí, tak si frajer jak hovado. Keď sa nepodarí, tak si vraj prijebaný. A keď sa hádajú dvaja Slováci, ani nepotrebujú slovník. Stačí 5 minút a 50 verzií jedného slova. Angličan má Oxford, Nemec má Duden, Francúz má akadémiu a Slovák má odjebať, dojebať, prejebať, zajebať, ujebať, ojebať, vyjebať, najebať, prijebať, rozjebať a stále vymýšľa ďalšie.